Review izbičky? Silvinka. Silvinka, no. A nezabudni na kúpeľňu. Otvorím si? Poď. Silvi, kúpeľka je ešte... To, že sprcha je tam, kde všetko je spolu, to už ma neprekvapuje. Ale tentokrát máme aj dier. Kvalitné. Áno, no, máme dieru, no. Toto je toaleta. Tu máme vetranie, to je ešte čisto kompustné. Tam nevieme, čo tam žije proste, tam je to úplne peklo. A potom ešte výlet dno do domu. Tam počuješ, keď sa rozprávajú. A tu je sprcha inak. Je to v pohode, lebo je dosť blízko káblu. Točím. We go finally after 4 days waiting in this lovely village. It was a wonderful time, but we are happy to get out of there. Yeah, finally we are out. Finally out. No, tak my sme už dnes v 2600-2700, myslím. Ubytko je podstatne lepšie ešte ako len tej dedine, čo sme mali, to posledné. Máme my sme nečakali inak, že budeme mať kúpeľňu, ale máme vlastnú kúpeľňu. Ešte s normálnym veckom, európskym, čož nechápem. Sprcha, zrkadlo, čo som tiež nečakala, že bude. Postel je, no samozrejme jednoduché, však sme na horách, ale nevidím tu úplne, že plesne ani nič. Takže podľa mňa úplne nádhera.
You only have budget for Dalbad, or you don't like to eat anything else? No, mostly Dalbad. Čo chcem povedať? Mi to už veľmi zúpalo. Som si nezobral knihu. Není tu internet. Čiže máš knižku, máš Swiss German. To není úplne, že beletria. Čo už si dočítal? Môžem si povičať? Milak? Áno? 4200 metrov. Sme tu. Izbička v Dingboče. Šialené. Máme stôl prvýkrát v tejto krajine. Inacek, čo to robíš? No, na ten ešte si trošku umývame nožky. A spíš sme mali šetriť vodou, ale tak nikto tu není, takže si umývame aj čongelky. Trošku zimka. Podobne. Mám dvoje gate a hore mám 5 vrstiev. Mám dve bufky, čiapku, bavlnenú prikryvku, potom spacák a ešte túto smradlú perinu. Podobne. Viac než dosť? A dvoje ponožky. Tak toto je 4400 metroch ráno. A to nás ešte čaká spánok 5000. Mrazivé ráno v Dingboče. Tuto je loce 8500. Toto sú jaky. Niektoré
extrémne fluffy. A má Dublam 6300. A túto... French Bakery. Ináček, už si mala kávičku 4300 metroch. Neviem, či tá kávička, alebo keď ja dýcham, to robí väčším. Kúštik je toto preplnené. Trošku sa začína zmrákať. Vátor sa rozsvičuje. Asi to ide vybehnúť. Možno nie. Aklimatizácia do 5070. Toto, 16:0. 16:0. Weil dein Fernseher immer 16:0. Mach mal eins wie ich. Toto spíme zajtra. Džungla. 4900. We are almost home. Že nám posneškáva. A to sme ešte len v 4400, takže sa tešíme, že čo bude vyššie. Bude snehuliak.
tešíš? Coffee time? Sneží, ale to fúka, je zima. Put my thick alpine pants on tomorrow for the hike up. To crashla helikoptéra 2 dní dozadu. Vlastne nezostalo. Pilot je prežil, ale je v kritickej kondícii v nemocnici. A veľmi sa teším, že o 3 dní letíme helikoptérou. Lobuče 4900. Je tu. Najvyššia kaviareň na svete. S espresso. Ide sa na glacier. Toto je Lobuče. Toto je prvý ľadovec. Tam niekde je base camp. Toto je Kumbu Glacier, ktorý už je tu celkom roztopený. Toto je Nupce 7500, myslím. A tu je zvyšok. Nejaké zvyšky tu ešte sú. No, sneží jak Brno. Takže keď zajtra neuvidím ani Everest, ani nič iné, tak sa tam asi odpalíme. Alebo niečo. Review izbičky v Lobuče. Kvalitná preglejka. Toto je veľmi dobrý štart. Je to podkrovná izba, takže v lete tu je určite teplo. Tých 0 stupňov, čo tu je teraz, to moc nenasvedčuje. Ale je tu prvýkrát dvojité sklo v okne. Čisté šialenstvo. Aj tak ho zaháčeme taškami, aby sme to odizolovali. Jak fajn. Jaček vyzerá, že Šišoun. Pamätáš ten seriál? Nie, úplne. Šišouni. To taký mimozružstvo. Jaj, toto to bolo. Jaj, áno, áno. No. Ďalšie studené ránko, ale dneska sedí na base camp. Čakujeme, to sú krásata. Asi všetko namrznuté. Ale vyrážame smer base camp. Basically,
Ako po prvom Ibalgine? Strašne ma bolela hlava v noci, ale že to lepšie po Ibalgine, ale tieto výhľady to vynahrádzajú. Tak to hej. Pumori, 7500. Toto som zabudol. Toto je v Tibete. Toto je Nubce, 7800. Jaj, do matera aj so stupakmi v 5000. Mary má trošku grízu. Na celé zobudila na boleť hlavy. To je 4,5 hodiny. Takže na ňu musím rozprávať citlivo. Inak ideš, vypijem nám všetku kávu. Je to tu. Dobojovali sme do Gorakšepu. 5200 skoro. Ešte kúsok dole. Ja sa ešte potrebujem kávu a čokoládu. Ideme na to. Ide sa na Basecamp. Čože? Ide sa na Basecamp. Ide sa na Basecamp. Najvyššie. Je to najvyššie, čo sme zatiaľ boli? Ne? Čo je zatiaľ najvyššie, nie? Jop. Basecamp. Toto je Gumglacier. Toto je Kumbu Icefall. A toto niekde je Mount Everest. Máte ďaleko. Thank you.
Dneska som si vás drík. To ľudia, čo sa opustí. Na koníkoch. $250 na deň. Najlepšie je, že nemám tu kráčať, ale stále idú vyššie. Si kúsok do gora k šepu. Nehľadáme, sme smední. Hladní. Som strašne nemená. Gibalgíny, padajú jak Haribo. Check, update, gora k šep. 5180 metrov, najvyššie ako sme kedy spali. Ja veľmi dúfam, že toto je najhoršia noc našich životov a už to horšie nebude. Lebo ja žijem, ako by to bolo horšie, viac painful, bolestivejšie a chladnejšie hlavne, lebo už teraz je znútra námraza ľadová, takže očakávame, že ráno to bude tak minus 20 stupňov v tejto izbičke. A obidva sme prechladnutí, ja mám moju bežnú nádchu, čiže ja iba strkám, ale ma tu už začína kašľať a stráca chudo a jedlo. Z večera som zjedol jeden zemiak. A jablčko si spapal. A jablko. Granátové. A boli ma trošku hrdlo a mám trošku taký iný hlas. Ale nič nás nezastaví, zatiaľ ideme ďalších 300 výškových. Mňa to možno zastaví, ale tak dám si aspoň budík. Pretože ak nepôjdem, tak Mary bude mať míľnik 5500 metrov. A bude sa mi smiať na veky vekov. No, ono, plán je taký, že zajtra by sme, neviem koľko ľudí pôjde, lebo všetkých už vystrašili, že bude minus 20 ráno. A my sa možno otočíme, vlastne, možno nevstane, no uvidíme. Ale plán je taký, že vstávať o 4.30 vyražať odtiaľto, cez to hore trvá nejaké 2 hodiny, tak aby sme po ceste vlastne videli východ slnka. Fingers crossed. Ano? Ako vidíš tento výstup? Takže ma strašne bojí hlava. Ja neviem, ako to chceme dať. Čaká, že iba čo by kameňom dohodil. Zlato? Či si bol niekedy v Petiši Česta? Nikdy a boli to? Ale tu je Everest. Aspoň niečo. Toto nevyzerá úplne na minergy. Čistý lát. Krásna izbička. Odchádzame z gora k šepu. Našťastie. Ideme o 300 metrov nižšie. Ešte kúsok. Ešte milión, ešte 4 dní.
status update. Ja už nevládzem. Išli sme ráno do 5600 na východ slnka, super nápad. A teraz sme na kašu trošku. Potom sme išli ďalších 12 km a 300 výškových do tohto úžasného obydlia. Kde sú všade fugy. Je to zima. A náš na tom je, že... To lebe sa pláska, tam je super. Náš na tom je, že normálne, keď akože človeka niečo bolí, alebo že máš ťažký deň, alebo tak, tak vieš proste ísť domov a dať si horúcu vaňu. A tu nevieš nič, tu proste máš studenú izbu, kde sa nekúri a okna majú fugy 4900. A ja strašne, mi chýba taký nejaký, že taký také trošku komfortu. No. No, viacerý asi. No. Že aspoň trošičku, keby sa tu zakurilo. Alebo čo, že by išlo nejakú teplá voda, alebo ja asi, neviem. Sa asi nebude kúriť. Nebude sa to kúriť, no. Takže update z našej túry je, že Matúš sa opustil. Matúš nemá imunitu. Matúš hľadá imunitu. Takže skipneme ďalšie 2 dni a s nádejou čakáme, že príde helikopter a môžeme ísť do Katmandu, do 5-hviezdičkového hotela sa rochniť v bazéne a ja sa idem liečiť teda asi najviac. Po 13 dňoch v týchto hnusných ubytkách studených sa strašne tešíme na iba teplú vodu. Myslím, že to by mi úplne stačilo. A spať v teple, bez pecaka. Viac ako jeden stupeň v izbe. Áno, áno. Takže vlastne z 12-dňovej túry by to bola 10-dňová. A nakoniec sme zrušili posledné 2 dní. Dnešok mal byť celkom náročný, takže sme to nechceli ma skúšovať, aby Matúš potom nemusel byť v katmandskej nemocnici do konca novembra. S zápalom plúc. Asi dobrý nápad. Čo? Asi dobrý nápad. A ja idem do bazéna. Čau. A to čau. No, zohnali sme helikopteru, ale samozrejme v Nepále nikdy nič nefunguje, takže nás zoberie iba do Lukli. A s trochou šťastia sa dneska nejako dostaneme z Lukli do Katmandu. No, akože zohnali sme helikopteru, čo znamená, že ešte stále nevieme, že kedy príde. Sme vonku v pozore, lebo nemôžeme nechať samozrejme pilota čakať, ale nikto nikdy nevie, aký čas proste tu na čo vypalí, čiže to je úplne že veľmi príjemné. Ale on to bolo dohodnuté predtým, že pôjdeme zvor do Lukli, z Lukli do Katmandu, ale z nejakého proste neviem akého dôvodu pre nás nepochopiteľného. Nás nemôžu zobrať rovno, ale nemôžu nás zobrať rovno tá istá helikoptera. Ale proste my nevieme ten druhý let, kedy sa uskutoční, čo. Ale nechápame tomu vôbec. A oni to nevedia vysvetliť. Povedali, že to je kvôli rescue, ale vieme, všetko že to funguje je. Tak, že kto viac kričí a kto pozná v pozadí niekoho je bratranec a podobne, tak tam letí. Takže snad to dostaneme z Lukli dneska. Snad to dostaneme, no ale všetko je vlastne otázne až do poslednej sekundy. Tak. V tejto krajine. A je mi zima, mám zapal priedušek.
Oddychujeme po himalajskom treku. Ja nemám hlas už asi 5. deň a Mary vysoplila 17 balíkov vreckoviek. Vreckoviek som vysoplila dneska a nevládzem vlastne. Iba prechádzka z hotela do tohto krásneho parčiku, čo sú asi 3 minúty, mi zobrala dosť veľa energie. Takže uvidíme, ako dlho to zvládneme sa potulovať po meste. V tomto veľkom meste Pokhara.